Čau, ja som Jurky, vítam vás u nového videa a dnes tu máme video, kde budeme hrať za slovenskú reprezentáciu. Slovensko, poďme! Máme aj takto štýlový dres, šťaj zozadu. Ja si to neviem vidieť, ale teraz už hej, takto Jurky. A poďme na prvý zápas Slovensko-Belgicko. Tak, ideme na to! Ešte chcem pripomenúť, že budem hrať na telefóne v EA FC Mobile. It's in the game. Tak, poďme na to. Už sme v aplikácii. Máme tu nejaký darček. Toto nechcem. A toto môžete vidieť, ako toto už je pekne spravené. A ideme na turnaj. Slovensko-Belgicko. Poďme na to. Som zvedavý, ako tento zápas dopadne aj v realite. Už nám to ide. Tutaj je zostava Belgická. Zostava Slovenska. Všetko je pripravené a my môžeme začať tento duel. Belgicko bude rozohrávať. No, bola odrazená lopta na Dubravku. Kucka, Vavro. Lobotka. Boženík. Nepresná prihrávka. Stana Lobotku. Haraslín. Boženík. Boženík. Boženík môže vystreliť. Výborný zákrok brankára. Troška si točíme to svietenie, aby nám to lepšie svietilo. Trossard, De Bruyne. Výborná spolupráca Škriňara s Vavrom. Pozor, Hansko môže ísť dopredu. Posunie na Haraslína. Haraslín. A neskorá kľúčka. Hansko získava loptu. Vystrelil, ale Vertonghen neviem to čítať, ubránil. Kucka. Boženík si zasekne loptu. Kľúčka, ale veľmi zlá. De Bruyne posúva na Mangala. Lobotka. Boženík môže ísť dopredu. Boženík, ale strela iba na belgického bránkára. Kucka. De Bruyne, a máme tu koniec prvého polčasu. Zatiaľ je to remíza 0-0 a žiadne veľké šance sa zatiaľ nestali v tomto stretnutí. Lobotka. Boženík. Pekná strela. Brankár chytá. Je tu rohový kop. Pre Slovensko. Šránc vyskúša z diaľky, ale Sels chytá. Kucka napadá. Onana. Boženík. Gól! Slovensko strieľa prvý gól na tomto šampionáte v 50.
myslím, minúte, alebo 60. strieľa gól Robert Boženík. Je to 1-0. Šranc. Brankár vyrazil do 16, dovnútra 16, ale nikto zo slovenských hráčov tam nebol. De Bruyne. Onana. De Bruyne. Belgicko môže ísť dopredu. Trossard. De Bruyne. Našťastie vzadu je veľa slovenských hráčov. Pozor, dlhý nákop. Pekarík neobránil. Teraz sa musí niekto zastúpiť na pravej obrane. Kucka so zlou prihrávkou. Alebo Šranc nestihol dobehnúť. De Bruyne. Vavro vyskúša. Výborná šmíkačka. Boženík ide dole a Polievka nastupuje. Ktorý nie je ani nominácii. Dubravka chytá. Vyzerá, že mal nejaké problémy. Duda. Haraslin. Lobotka. Neprešla mu lopta. A máme tu koniec zápasu. Slovensko vyhráva nad Belgickom 1-0 a pripisuje si prvé 3 body do tabulky. Tuto si môžeme ešte raz pozrieť. Gól Roberta Boženíka. Pekná kľúčka, pekné naznačenie. A pekne umiestnená strela k tyčke. To si to môžeme pozrieť aj z takéhoto pohľadu. Tu môžeme pozrieť štatistiky. 7 striel na bránu. Prihrávky. Presnosť prihrávok 70%, Slovenska 61%, Belgicko, fouling 0-0, offside 0-0. To bude asi koniec tohto videa. Tu môžeme vidieť tabulku. Ďalší zápas nás čaká proti Ukrajine, ktorý už čoskoro uvidíte na tomto kanáli. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čau. By the way, už čoskoro uvidíte vlog z zápasu Slovensko-Ukrajina. Bude to výborný vlog, bude to veľmi dobre spracované. Tak sa tešte. Čau.